poprosím prečítať nám návrh. Uznesenie číslo 211, lomeno 13-12, vo veci súhlasu prenajímateľa dať do podnájmu nebytové priestory v objekte súpisné číslo 49/21 do Dolnej ulici v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo po A udeľuje súhlas prenajímateľa na podnájom nebytových priestorov v zmysle článku 5 bodu 3 zmluvy o nájme zatvorenej medzi mestom Kremnica, Štefánikovo námestie 1/19701 Kremnica a spoločnosťou Alfa, spoločnosť SRO Dolná 19-96901 Banská Štefánica, ďalej len Alfa, spoločnosť SRO, pre podnájomcu spoločnosť Vademekum z SRO Dolná 49-21-96701 Kremnica, ďalej len Vademekum z SRO. Udelenie súhlasu je podmienené splnením nasledovných podmienok. Poprvé, spoločnosť Alfa, spoločnosť SRO, sa zaväzuje počas celej doby platnosti nájomnej zmluvy zabezpečiť nájomcu so súhlasom prenajímateľa do nebytových priestorov po spoločnosti Vademekum SRO. Po druhé, v prípade, že sa spoločnosti Alfa, spoločnosť SRO, nepodarí zabezpečiť nájomcu do uvoľnených nebytových priestorov po spoločnosti Vademekum SRO, spoločnosť Alfa, spoločnosť SRO, sa zaväzuje znášať nájom a náklady súvisiace s nájmom podľa poslednej platnej nájomnej zmluvy so spoločnosť Vademekum SRO a mestom Kremnica. Po B ukladá mestskému bytovému podniku vypracovať dodatok k zmluve o nájme podľa bodu A uznesenia. Zodpovedná inžinierka Lenka Rejchlová, termín 31.12.2013. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 5. Dobre. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalej tu máme žiadosť o odkúpení pozemku v katastrálnom území Kremnica Ingrid Daubnerová, Tronková a Jozef Horlický. Návrh je neschváliť, ale prenajať. Prešlo to, myslím, komisiami, dúfam, že všetkými výstavia životného, oddelenie výstavia životného prostredia. Komisia vystavia životného prostredia a komisia ekonomická a majetku mesta. Máte k tomu prosím zmienka? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 212, lomeno 13-12, v ulici žiadosti Ingrid Daubnerovej Fronkovej, Zámodské námestie 587, lomeno 44, Kremnica Jozefa Orlického, Zámodské námestie 587, lomeno 40, Kremnica odkúpenie pozemku v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A neschvaľuje. Poprvé, odpredaj časti pozemku parcelné číslo KNC 505, lomeno 1, zastávané plochy a nadvoria s výmerou 4,32 m štvorcového v katastrálnom území Kremnica Ingrid Daubnerovej Frankovej, Zámodské námestie 587, lomeno 44, Kremnica. Po druhé, odpredaj časti pozemku parcelné číslo KNC 505, lomeno 1, zastávané plochy a nadvoria s výmerou 4,21 m štvorcového v katastrálnom území Kremnica Jozefa Georgického, Zámodské námestie 587, lomeno 40, Kremnica. Po B, schvaľuje prenájom časti pozemku parcelné číslo KNC 505 lomeno 1 zastavené plochy a nadvoria s výmerou 4,32 m štvorcového v katastrálnom území Kremnica Ingrid Frankovej Daubnerovej Zámodské námestie 587 lomeno 44 Kremnica za účelom legalizácie drobnej stavby náraďovne na dobu určitú do 31.12.2015 za nájomné stanovné v zmysle zásadov určovanie nájomného za prenájom pozemkov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica v katastrálnom území Kremnica zo dňa 3.11.2001 vo výške 2 eurá za meter štvorcový a rok. To je celkové ročné nájomné činí 8,64 eurá. Po druhé, prenájom časti pozemku parcelné číslo KNC 505/1 zastávané plochy a nádvoria s výmerou 4,21 m štvorcového v katastrálnom území Kremnica Jozefovi Orlickému Zámodské námestie 587/40 Kremnica za účelom legalizácie drobnej stavby náraďovne na dobu určitú do 31.12.2015
Za nájomné stanovené v mysle zásad určovanie nájomného za prenájom pozemkov, ktorý vlastníkom je mesto Kremnica v katastrálnom území Kremnica z dňa 3.11.2011 vo výške 2 eur za meter štvorcový a rok, to je celkové ročné nájomné činí 8,42 eur. Poce ukladá. Mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľom a realizovanie uzavretia nájomných zmluv. Zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.1.2014. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyslne schválené. Ďalšou majetkovou záležitosťou je majetkoprávne usporiadanie pozemku pod prístupovou cestou k hotelu Golfer. Tuto je vlast... Áno, najskôr poslanci, prosím vás. Áno. Chcem povedať, že tuto je opačná situácia. Cesta k hotelu Golfer nie je vysporiadaná pozemok, nie je vysporiadaný pod cestou alebo časť toho pozemku. Navrhuje sa odkúpenie tohto pozemku, aby sme teda vysporiadali cestu pod pozemok pod cestou, keďže je to naša komunikácia. Celkovo tá výmera je asi 328 metrov štvorcových za cenu 1616 eur. 16 centov. Takže zaoberala sa tým komisia výstavby aj komisia ekonomická a majetku mesta. Tak chcem počuť váš názor. Poslanci. Zatiaľ teda s poslancov nikto. Nech sa páči, vy ste sa hlasili, ale prosím vás... Ja volám Svevákova. Prosím vás, postavte sa, aby sme na vás videli a počuli to. Ja teda súčinný hlas, no ale nevadí na to. Sme štyria spoluvlastníci tohoto pozemku a žiadam to preto, že máme iné pripomienky a návrhy, tak ako to bolo prerokované v komisiách a ako to prerokovalo zastupiteľstvo 15.5. A žiadam tieto moje návrhy a pripomienky zapísať do zápisu o rokovaní z dnešného zastupiteľstva. Svoj príspevok delím na dve časti. Uzavretiu zmluvy mám toto stanovisko. Nebudem sa zmieňovať o údajoch uvedených v troch žiadostiach, keď finančné vysporiadanie k predmetným pozemkom boli prerokované v príslušných komisiách na zastupiteľstve 16.5. Ide o pozemky, na ktorých je vedená mestská komunikácie, a ktoré nám boli v rámci reštitúcie vrátené bez ťarchy, teda bez odmedenia. Ústava Slovenskej republiky v článku 20 odstavec 1 zakotvuje právo každého vlastníka majetok s tým, že toto vlastnícke právo má ústavnú ochranu. Ak je vlastník obmedzený vo svojom vlastníckom práve, patrí mu za to v zmysle paragrafu článku 20 odstavec 4 ústavy primeraná náhrada, ktorá je inak je to v rozpore s ústavou. Z dôvodu, že sme boli obmedzení vo využívaní nášho majetku a príslušné príjmy tržby jeho využitia boli vyplácané a využívané mestom, máme za to, že na náš úkor, s čím súvisí aj to, že mesto sa ochradilo, že nemá žiadne neoprávnené obohacovanie z tohoto užívania. Ako hore uvádzame, podali sme na mesto 3 žiadosti o finančné vysporiadanie náhradu za užívanie pozemku a uzatvorenie kúpnej zmluvy na pozemku, ktorým vedie mestská komunikácia. Pri vypracovaní znaleckého posudku vychádzal znalec z podkladov a požiadal objednávateľ, čiže mesto. Keďže o tejto objednávke sme neboli informovaní, nemohli sme znalcovi doložiť iné podklady a nemohli sme ovplyvniť zvolenú metódu polohu diferencovania. Keďže pokladáme vybavovanie kúpnej zmluvy a finančného vysporiadania
uzrozumením s hodnotou ceny za pozemok podľa znaleckého posudku, budeme súhlasiť so stanovenou cenou v prípade urýchleného uzavretia kúpnej zmluvy a vyplaty tejto ceny a zároveň budeme žiadať vyplatenie nájomného. Nájomné ide o to, že mesto užíva predmetnú cestu a my ako majitelia pozemkov nemáme možnosť užívať časť svojho pozemka. Pritom paradoxne platíme za túto časť daň z nehnuteľnosti z pozemkov. Mesto Kremnica v uznesení mestského zastupiteľstva dňa 16.5. uznesením číslo 94305 namieta proti právnemu nároku na finančnú náhradu za používanie pozemku nad komunikáciou. Odkazujeme zástupcov na príslušné zákony a vyhlášky, ktoré preukazujú náš právny nárok, a to najmä Ústav Slovenskej republiky, príslušné ustanovenie občianskeho zákonníka, vyhlášku číslo 465 roku 2011 zákonov o cenách pozemkov a náhradách za užívanie pozemkov, vyhlášku číslo 492/2004 zbierky zákonov o stanovení všeobecnej hodnoty majetku a ďalších súvisiacich právnych predpisov. Preto v nadväznosti na znalecký posudok, ktorý dal vypracovať mesto o hodnote pozemku, za účelom prevodu vlastníckych práv týmto nehnuteľnostiam, mesto sa s majiteľmi nedohodlo, nerokovalo o náhrade výške nájomného za užívanie časti pozemku, pretože to jednoznačne zamietlo. Žiadame, aby výšku nájomného v zmysle hore uvedených predpisov, ktoré sa týkajú aj určenia ceny majetku, určil súdny znalec, ktorý vypracoval znalecký posudok na hodnotu príslušnej časti pozemku, výšku nájomného. Nájomné žiadame spätne podľa občianskeho zákonníka a príslušných predpisov, a to 3 roky dozadu. V inom prípade budeme postupovať tak, ako to uvádzame v našom liste zo dňa 23.10.2013, teda súdnou cestou. Poukazujeme na to, že bez uvedenej cesty komunikácie by neboli možné podnikateľské činnosti, rekreačné ubytovacie zariadenia, pričom Golfer patrí medzi najväčšie hotely v Kremnici. Mesto má z tých činností tržby zadať z nehnuteľnosti, spotrebu, z príjmov, dať podnikateľské činnosti, fyzicky a právnych osob, motorových vozidiel, do zásobovania, odvozu komunálneho obchodu, do zvýšeného cestovného ruchu, zamestnanosti v meste a v okolí a takisto to využívajú cestu zahrádka. Mesto preukázalo svoje záujem o využívanie tejto cesty, keď v roku 1998 financovalo a zrealizovalo rekonstrukciu cesty v cirka 400 000 korunami. To je to, že teda bola postavená cesta v socializme a nie po revolúcii. Myslíme si, že vzhľadom na to, že ide o nie závratnú sumu, dúfame, že zastupiteľstvo prehodnotí svoje stanovisko a táto suma je určite podstatne nižšia ako náklady spojené so súdnym konaním a súvisiacimi poplatkami a náhradami. Jedna sa týka o 300 až 400 eur. Boli sme vyzvaní, aby sme boli ústretoví k mestu a mesto bude vraj k nám tiež ústretovať. Ale tento proces trvá už od roku 2000, keď sme podali prvú žiadosť. Druhá žiadosť, ktorú teraz v podstate prejednávame, bude mať 10.12.2013, práve 2 roky. Sme podali práve pred 2 roky. Myslíme si, že mesto urýchlenejšie prerokuje svoje, prerokovala svoje návrhy žiadateľov o nájomné a prípadne vykúpenie nejakých pozemkov. Vyše 10-ročné prerokovávanie finančného vysporiadania sa nám javí ako neúnosné. Mám 3 návrhy, ako by sme si to predstavovali, aby sa to riešilo. Za prvé, aby mesto urýchlene predložilo návrh kúpnej zmluvy s tou cenou, ktorú určil znalec. Za druhé, urýchlené vyčíslenie finančnej náhrady súdnym znalcom nájomné a ich uplatenie. A ešte chceme urýchlené
predložené vyplatenie poplatkov súvisiacich s prevodom príslušného majetku mesta. Posledne si žiadam o doručenie zápisnice z uznesenia rokovania zastupiteľstva na kontaktnú adresu, ktorú mesto pozná. Musím povedať, že sa zdržiavam pocitov z toho, ako sa to tu vybavovalo tých 13 rokov. A prieťahu s vybavovaním. Ďakujem vám za slovo. Ďakujem pekne. Takže teraz mám poslanci k tomu. Nie. Tak pani Kirková, nech sa páči. Chcela by som sa teda opýtať, vy ste pani inžinierka Speváková? Áno. Podľa znaleckého posudku tam je celková hodnota vyčíslená na 1616,16 €. Áno. Dokopy. Vy ste tu spomínali sumu 300-400 €, to je za čo? To je keď niekto využíva a má skončovať späť. Zmete štvorcovia alebo ročné za celý pozemok? No to je asi celková suma nájomného, pretože to je určitá cena, ktorú určite ten znalec z tej celkovej sumy pozemku. Ja rozumiem, ale dobre, tak 300 € za celé to obdobie alebo za rok? Predpokladáme, keďže je to len 1600 €, tá celková hodnota toho pozemku, tak súdny znalec určí, či je to 10%, 20%, 15%, neviem koľko percent. Z tej celkovej kúpnej sumy to je jeden zo spôsobov určenia teda toho nájmu. Pretože keby sme postupovali podľa zásad o nájomnom mesta, tak to by sme asi nedostali. No a ešte posledná otázka. Kedy ste dali prvú žiadosť na mesto na riešenie tieto vašich majetkových záležitostí? Môžem historicky vám to hneď povedať, dostali sme odpoveď, hneď vám mesto. 29.9.2000 nás mesto informuje o majetkoprávnom stave pozemkov v našom vlastníctve. Prístupová cesta Termál. 29.9.2000. Vy ste dali žiadosť na vysporiadanie pozemkov? Áno, na vysporiadanie. Odtedy sa to rieši? Prosím? Odtedy sa to rieši? No, viete, oni tam bolo pôvodne odpísané, že sa to bude riešiť po voľbách, ale ja som napríklad pracovala a až keď som išla do dôchodku, tak som sa s tým začala viacej zaoberať, pretože už vtedy sa mi to videlo také veľmi náročné a bolo treba rokovať s právnymi znalcami, chodiť sem. Ja som síce kurgovala osobne niektoré veci, ale aj tá žiadosť, ktorá išla toho 10.12. v roku 2011, trvá 2 roky. Dneska, o pár dní bude 2 roky. A pritom je to jednoznačné podľa mňa. Nie je to veľmi jednoznačné, je to dosť komplikované. Ale nie je to komplikované, prosím vás, dostali sme v reštitúcii, kde sme preukázali miesto. Ja vám nehovorím, že to nebudeme riešiť. Zaoberáme sa tým, budeme to riešiť, ale mesto vypracovalo na vlastné náklady ten znalecký posudok. A vy máte, viete mi povedať, aké máte vy zásady pri odkupovaní? Čo musia urobiť tí, čo chcú kúpiť od mesta, nejaké potenty alebo nehnuteľnosti? Pamätáte sa, čo tam máte napísané? No máme vypracované zásady, ja mrzím, že to teraz nie je právnik. Keď od mesta niekto niečo kupuje, tak musí zaplatiť všetky poplatky súvisiace s týmto prevodom majetku. To sme sa aj do určitej miery dohodli a ani ste na zastupiteľstve voči tomu nenamietali. Preto mesto platilo znalca, preto platilo geometrický plán a ďalšie súvisiace s poplatkou bude platiť prevodom. Ďakujem.
chcem opýtať jednu vec. Áno. Je tu návrh, návrh toho uznesenia, ktoré vlastne prešlo aj komisiami, aj mestskou radou, hovorí, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje teda z našej strany odkúpenie tých pozemkov za cenu nálepku 1616,16 €. A ale trvá vo veci vašej požiadavky na o vyplatenie finančnej náhrady za doterajšie užívanie pozemku na svojom stanovisku vyjadrenom v uznesení z toho 16.5.2013. A 16.5.2013 je uvedené. Vedlistná cesta je verejná. Mesto má určité pochybnosti o tom, či na jeho strane došlo z dôvodu naplnenia inštitútu bezdôvodného obohatenia v zmysle paragrafu 451 občianskeho zákonníka a tým aj o oprávnenosti nároku žiadateľov za vydanie bezdôvodného obohatenia zo strany mesta. Ja som povedala, že ste dostávali príjmy rôzne daňové a takéto, pretože tá podnikateľská činnosť by sa tam nedala bez tej prístupovej cesty zrealizovať. A my tam nič nemôžeme na tom. Ja to môžem, ja chcem povedať. A teraz ešte je tam, ešte som nezukončila tú uznesenie. Prosím vás, ja vedím zastupiť. Ja viem. Tak chvíľinku trpezlivo, hej. Ja sa len chcem opýtať jednu vec, že teraz tu je pripravené uznesenie, ktoré hovorí, že mestské zastupiteľstvo súhlasí s odkúpením, ale nesúhlasí s vyplatením tej náhrady. Áno? Je toto pre vás priateľné alebo nie? Nepriateľné, pretože chceme tú náhradu nájomného. Dobre. Tu je napísané v tom zastupiteľstve toho 16.5. Pokiaľ však bude preukázaný právny nárok žiadateľov na takúto finančnú náhradu za takéto užívanie pozemku, mesto Krevnica sa nebude brániť poskytovaniu tejto náhrady. My nevieme, z akého dôvodu toto mesto napísalo, že nemáme návrh. Dobre, dobre. Ja teraz len musím procedurálne to zastupiteľstvo nejakým spôsobom viesť ďalej. To znamená, sú dve možnosti. Buď dám hlasovať, poslanci si všetci vypočuli, nechcú už k tomu asi nikto nič hovoriť, ja dám hlasovať o návrhu uznesenia. Ako odhlasujú, tak ho odhlasujú tak, ako som povedala. Alebo môže niekto z poslancov tento návrh stiahnuť a budeme ešte rokovať, ak si niekto toto osvojí. Môžeme, ja ešte teda k tomu povedať. Ako som povedala vo svojom príspevku, pôjdeme si vymáhať toto súdnou cestou. Či bude výsledok taký alebo onaký, ale mesto to bude určite viacej stáť. Pretože podľa názoru znalca, čo sme konzultovali, konzultoval právnik, že v obdobných veciach, čo rozhodoval okresný súd žiari nad Hronom, komunikáciu o financovanie a plnenie financovania na zaužívanie budenky pod miestom komunikáciou prospech vlastníkov pozemku. My sa určite týmto budeme riadiť a dáme to na súd. Jedná sa o princíp. Nikto nám 10 rokov to riadne nevysvetlil ani na toho posledného zastupiteľstva, prečo nemáme na to názor. Mesto má z toho princíp. Ďakujem vám. Ešte prosím nás, je tu jedna otázka, pani Speváková. Tú finančnú náhradu, ktorú chcete. Aká je vysoká? Povedzte, koľko chcete. Neviem vám povedať, pretože som navrhla, aby to urobil znalec. To som sa dočítala. No, ale my pritom nemôžeme hlasovať o veciach, ktoré nie sú jasné. No ani ja neviem, ako povie znalec. My sme mysleli, že pôjdeme podľa vášho podľa vášho cenníka týchto nájmov. Neviem, či by ste boli ochotní také niečo zaplatiť. Je to ochotný, ale nemáme všetko. No, takže k tomu sa musí vyjadriť súdny znalec. Dobre, takže toto nie je jasné. Pani Popová. Tento problém nie je tak jednoduchý, aby sme sami, ktorí s tým znajdujú, ktorí do toho nie je náš tak ťahnutý, aby sme vedeli za
ešte vysporiadať. Pretože na to, aby sme my správne rozhodli, potrebujeme vedieť aj vyjadrenie názoru Bratislava. Dobre, ja som s pani Zvukovou nekomunikovala, ale zrejme majetkové oddelenie, tak skúste sa k tomu vyjadriť. Ja môžem dodať k tomu iba toľko, že aj tá pôvodná žiadosť pred dvoch rokov prešla obvyklým štandardným postupom, tak ako chodí cez oddelenie výstavby na komisiu výstavby, na ekonomickú komisiu. A bolo prijaté k tomu uznesenie, myslím, v mája akože tohoto roku. Je tam to vyjadrenie také, aké je. A bolo to pripravované v spolupráci s právnym zástupcom mesta. Vy sami ste si vyžiadali ešte také špeciálne stanovisko, ktoré hlavne teda ste vydostali do rúk, kde sa zdôvodňovalo to, prečo právny zástupca mesta, dajme tomu, hovoril o tom, že nie je právny nárok na to. Takže mám za to, že tieto informácie, tak ako ich teda mal mestský úrad, tak ste to mali aj vy. A vlastne ako reakciu na to uznesenie z mája a potom rodina Speváková predložila, respektíve prebehlo jedno rokovanie, ten zápis. Takisto sme postupovali do komisií v tom kole asi v septembri tohoto roku a medzi tým vlastne sa dostal ten materiál do komisie ekonomickej. Tam bolo možno zložitejšie ako zadefinovať tú cenu. Povedalo sa, že znalecký posudok, čo považujem ako za právo mesta, že teda toto by bol ako návrh mesta, tento, táto cena odráža sa od znaleckého posudku. Posudok robil znalec odboru stavebníctva, čo je štandardný stav, robil ho podľa platnej vyhlášky, ktorá je iná ako tá 465 z roku 90, kde cena v obciach do 10 000 obyvateľov za zastávané pozemky bola vo výške 100 korún, takže táto cena je vyššia za meter štvorcový. A môžem už k tomu povedať na toľko, že vlastne keď bol tento posudok hotový, tak znovu obehol tie komisie a takto bol dopracovaný materiál s tým, že z môjho pohľadu by bolo možno najlepšie, ak spoluvlastníci Spevákovi súhlasia s tou cenou, ktorá teda je vypočtená v znaleckom posudku a predstavuje za ich podiely v tom pozemku 1616 € 16 centov. A s tou časťou, že nesúhlasia o tom, že mesto teda odmieta vyplatiť náhradu za užívanie alebo to nájomné, tak to vy vlastne ste už asi svoju reakciu riešili, tak ako to vy uznáte. Neviem, to je môj taký záver, lebo je dosť ťažko sa prešpracovať aj k nejakému čiastkovému, nejakému záveru, tak ma považujem to za aspoň polovičné riešenie celej tej záležitosti. Pani Mišiňová, sme na komisii výstavbovej vlastne dostali vaše vyjadrenie ten odpredu poslednej komisii. Tam sme dostali vlastne výstup, že znalecký posudok, koľko bol odhad, s čím sme vlastne my súhlasili, ale bola nám v nich podaná informácia, že asi nie ste s tou cenou spokojná, budete si žiadať akože spoluvlastníci náhradu za užívanie. Vlastne. Čiže my sme ani neriešili ten problém ďalej na základe toho, čo nám právnik napísal, že podľa jeho názoru mesto sa na tom neobohacuje. To, čo vy hovoríte tam, že vlastne je tam odpad a neviem čo, čo sú vlastne zo zákona povinné mesto platiť. Takže na druhej strane tam mesto robí osvetlenie, robí tam odhŕňanie snehu, robí nejaké veci, ktoré oni na tej ceste robí, čiže to mesto má aj náklady na tú cestu, nie že vy hovoríte, že sa len obohacuje tým, že tá cesta tam je. Čiže mesto svojím spôsobom tú cestu udržuje a tým pádom má náklady na tú cestu. A ja neviem vám povedať teraz, že nakoľko by sa tým bolo vecou dokazovania, či to mesto sa obohatí alebo nie. Nehajte ma dohovoriť, prosím vás. A tým, že vlastne my sme od nášho právnika dostali takýto
verdikt, tak tým pádom my sme sa ani nezaoberali, alebo sme nesúhlasili s tým, alebo aby sme vôbec sme nerokovali o tom, že či teda máte nárok na tú náhradu, alebo nemáte tú náhradu. My sa musíme oprieť o vyjadrenie nášho mestského právnika. Váš právnik vám povie niečo iné. Áno, paragraf je gulatý a právnici vedia s ním vlastne zaobchádzať. Takže je to o tom, že aký právnik sa na ktorý problém, to nie je len vo vašej veci, ale to je jasné, každý si zistí niečo u právnika, ako si aj my zistíme. Že tu je, a ďalšia vec, spätne vymáhanie. Áno, ak je to v občiansko právnom zákone možné v súde, ale zase, koľko vecí mesto rieši a nikdy mesto spätne od občana nežiada s nejakou náhradou. Takže, ako neviem, asi to fakt skončí. Ja by som teda, tak ako povedala aj Keringo, ja som sa aj preto vlastne prihlásila na začiatku. Ja by som to chcela, ak by ste súhlasili, rozdelíme to do tých dvoch problémov. Aby sme uzavreli, dajme tomu ten predaj, ak teda s tým budete súhlasiť, aby sme uzavreli ten predaj, urobí sa kúpno-predajná zmluva a to ďalšie sa bude riešiť potom, ak máte chuť to ďalej riešiť. Ale aby sme aspoň tú čiastkovú vec uzavreli, aby sme niečo mali, nejaký posun a nejaký koniec niečoho, aby sme urobili. Ak budete vy s tým súhlasiť, že sme to rozdelili do dvoch vecí. Ak nie, tak potom myslím si, že je úplne zbytočné prijímať aj uznesenie o predaji. Ak vy nebudete súhlasiť s tým, ako v dobrej vôle sme chceli nejaký posun. Prepáčte, pani Speváková, ešte sa hlási pán poslanec Žabka. Po tomto vyjadrení aj kolegyni, aj pani Spevákovej, by som navrhol, aby sa to stiahol, tento bod programu, s tým, aby sa to komplexne doriešilo. Vieme v podstate tú informáciu, že pani Speváková súhlasí s tou sumou, ktorú už návrh povedal, a doriešiť komplexne ten nájom. To povedal sa na súdňovku. Nie, nájom sme nerokovali. V tomto prípade, áno, nie. Čiže súhlasí, máme informáciu, že súhlasí s tou sumou, ktorú súdny znalec dal. Tak to schválne aspoň. Áno, áno. Bez nebudem čítať. A s tým ale dopracovať na... Bez nebudem čítať. Môžeme to zapracovať, že áno. Tak je tu ešte, pani Speváková, ako procedúra. Teraz je tu pozmeňujúci pána Žabku, môžem to tak brať, že budeme hlasovať len o tom odpredaji a čo sa týka tej náhrady, to vypustíme z uznesenia. Toto je pre vás priateľné? Nie. Ale ja pánom, tú cenu, ten súhlas s tou cenou podľa súdneho znalca. Ale budú ďalej rokovaní potom. My schválime predaj a vy potom budete ďalej z mesto rokovať o tom prenajmu. Milan, bude jedna časť hotová. Tak to nebude nič hotové. Milan, prepáčme, som dal podmienujúci návrh. To stiahneme a pani Speváková bude súhlasiť s tým, že my bereme na vedomie, že súhlasím s tou sumou znalecký posudok a dopracovať v podstate nájom. Čiže celkom stiahnuť. Stiahnuť to, aby to mali komplexne. Pretože ak som teda nepochopila, tak pani Speváková s tou cenou za predaj súhlasí za podmienky, že sa dorieši ten nájom. Tak musím to povedať. Čiže je zbytočné hlasovať o predaji, keď je to podmienené nájmom. Tak lepšie bude stiahnuť celé a rokovať potom naraz, o čom teda schváľovať celé komplexne. Áno, nech sa páči. A potom, že ako si predstavíme ten nájom, bol ten list, ktorý asi bol trošičku ignorovaný z toho 23.10.2013, kde sme písali, že teda trváme na tom, aby bol prerokovaný aj ten nájom. A na to nám nebolo odpovedané, len znovu bolo potvrdené v zápise z komisie a aj teda išlo do návrhu, že nesúhlasí sa s nájmom. A na to nebolo odpovedané. Dobre. Takže dávam hlasovať o návrhu pána Žabku, aby sme tento bod stiahli z rokovania. Prosím, prezentujte sa. 5. 6. Kto súhlasí s takýmto návrhom, nech zdvihne ruku. 4. Dobre, kto je proti? Zdržal sa hlasovania pán Kríž. Takže
Ďakujem pekne, že ste prišli. Umúvali ste sa v Bratislavi, ale tak je to aj vo vašom záujme. Ďalšou majetkovou záležitosťou je žiadosť o zmenu doby nájmu podľa zmluvy o nájme pozemku. Pán Hrabovský, manželsko zámorské námestie. Je tu žiadosť, aspoň tak som to pochopila, z doby určitej na nájom, z doby určitej do 31.12.2004 na dobu neurčitú. Máte k tomu, prosím, aj niekto z poslancov. Dovidenia. Je nás tu dosť ešte? Mandátová komisia, prosím vás. 4, 5, 6, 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 6
18 dní do, alebo k tej zmene nájomnej zmluvy na dobu neurčitú. Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 213/13/12 vo veci žiadosti Milana Hrabovského s manželkou v Zámodskej námestie 580/18/97/01 Kremnica a Kataríny Gwerder Začiarsko o zmenu dobu nájmu podľa zmluvy o nájme pozemku číslo SM 2013/00541 zo dňa 19.6.2013. Mestské zastupiteľstvo pohľad schvaľuje zmenu doby nájmu podľa zmluvy o nájme pozemku číslo SM 2013/00541 zo dňa 19.6.2013 uzavreté s Milanom Hrabovským s manželkou v Zámodskej námestie 580/18/97/01 Kremnica Katarínou Gwerder Čvarčiarsko z doby určitej do 31.12.2043 na dobu neurčitú. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť oznámenie uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľom a uzavrie dodatok zmluve o nájme pozemku číslo SM 2013/00541 z dňa 19.6.2013 odpovedná inžinierka Nováková termín 31.12.2013. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 4. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Máme tu teraz takú trošku možno zložitejšiu záležitosť. Spoločnosť Remeslo sa stretlo s tým, že pri rokovaní na, myslím, že na Fonde rozvoja bývania, neviem teda presne kde, zistili, že ten pozemok, záhrada s výmerou 256 metrov štvorcových pri centre voľného času, nemôžu si ho zobrať len do prenájmu, ale musia ho mať vo vlastníctve. Dobre to hovorím. Takže celé toto uznesenie hovorí o tom, že z tej nájomnej zmluvy sa ten pozemok číslo 552 o výmere 256 metrov štvorcových výjme a že im ho predáme. A kúpna cena je vo výške 6564. Vlastne podobne ako to ostatné sme robili. Takže viac k tomu neviem vysvetliť. Pani Nováková to by možno podrobnejšie. Ak treba, tak skúsime. Aha. No len je to taká dosť vážna vec. Však text má každý pred sebou. Prosím vás, túto návrhová komisia prosí, aby ste nemuseli celé čítať. Neviem, či je to v poriadku, pani Ďurčová. Keď sa to odhodnú, vlastne je to môžem. Áno? Dobre, v zápisnici to bude. Pani Popová, ešte ste chceli niečo? Áno. Mne v tomto materiáli chýba žiadosť firmy Remeslo, ktorá už žiadali a to zvolodnili, pretože mám žiadený materiál, nebolo to podotýkam, jedná sa o predaj majetku mesta, neprešlo to ekonomickou komisiou, ekonomická komisia zasadala 18. novembra, nebolo to ani požiadané, aby teda ekonomická komisia tejto veci vyboria, to sa vyšla z
pani Rajkovú, ona má na starosti túto záležitosť, takže... My sme sa telefonicky požiadal pán inžinier Šulek s tým, aby sme predostreli tento materiál na zastupiteľstvo. Žiadosť prišla, pokiaľ viem, že to z neho boli... 19.11., takže asi nedopatrením sa nedostala. Komisia bola 18. Takže žiadosť je tu. A žiadosť z toho dôvodu bol mal rokovania na stavebnom úrade, ktorý patrí pod štátny fond rozvoja bývania a dali takéto informácie tam, kde majú byť parkovacie plochy a viesť prípojky, mali by byť vo vlastníctve tej spoločnosti, ktorá bude robiť výstavbu. Čo sa týka parkovacích miest, áno, ale čo sa týka prípojek, o akých prípojkách hovoríme, pretože... Plynová prípojka, keď ja bude viesť plyn do kotolne, cez podzemie. Časť podmienkou predaja nehnuteľnosti je a ďalej je tam časť 2. Takže je to súčasťou toho uznesenia. Tak neviem. Myslím, že to vysvetľuje tú situáciu. Dobre, má ešte niekto z poslancov? Tento? No, z našej neschopný. Takže poprosím vás teda prečítať také nejaké skrátenie, to uznesenie. Uznesenie číslo 214/13/12 vo veci zámeru prestavba budovy súpisného čísla 413 na nájomný bytový dom Kremnica 11 bytových jednotiek. Mestské zastupiteľstvo po vás schváľuje. Poprvé, zmenu nájomnej zmluvy
číslo OSM 2013/01363 z dňa 17.11.2013 uzavretej medzi mestom Kremnica. Ako prenajímateľ má spoločnosťou Remeslo stave 0 so sídlom priemyselná 12.96501 žiarna dronom, ďalej podľa textu. Po druhé, predaj nehnuteľného majetku mesta pozemku v katastrálnom území mesta Kremnica, území Kremnica, mesto Kremnica, okres Žiarna nad Hronom, kraj Banskobystrický zapísané v katastrálnej nehnuteľnosti na liste vlastníctva, na liste vlastníctva číslo 1388, a to parcelné číslo KNC 552, záhrady s výmerom 256 m² do vlastníctva spoločnosti Remeslo. Ďalej podľa textu, potom kúpna cena za pozemok sa stanovuje vo výške 6564 € a bude zaplatená nasledovne. Vo výške 10 € do 7 dní po podpise kúpnej zmluvy, zvyšok vo výške 6554 € najneskôr do 31.12.2017, a to len za podmienky, že mesto Kremnica nezíska dotáciu z MDV RSR alebo úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na kúpu nájomných bytov. Podmienkou predaja nehnuteľnosti je, že v kúpnej zmluve so spoločnosťou Remeslo stav SRO bude poprvé zriadené predkúpne právo pre mesto Kremnica na odkúpenie pozemku parcelné číslo KNC 552 záhrady s výmerom 256 m² za kúpnu cenu 6564 € Dohoda o zavretí budúcej kúpnej zmluvy, ktorej sa kupujúci zhotoviteľ bytovodov spoločnosti Remeslo stav SRO ako budúci predávajúci a predávajúci mesto Kremnica, a ďalej podľa textu, budúca kúpna cena nehnuteľnosti bude dohodnutá nasledovne. Cena pozemku vo výške pôvodnej kúpnej ceny, to je 6564 €, cena technickej vybavenosti bytového domu vo výške dotácie na jej kúpu získané zo štátneho rozpočtu podľa zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 443/2010 zbierky zákona o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní v znení neskôrších predpisov a vlastných zdrojov mesta Kremnice vo výške 41 000 €. Po B, ukladá mestskému úradu poprvé oznámiť uznesenia podľa bodu A spoločnosti Remeslo stav SRO. Po druhé, po A, konať vo veci podpísania predloženej kúpnej zmluvy číslo 213/03, ktorej súčasťou je zmluva o zriadení predkupného práva a dohoda o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy. Po B, konať vo veci vkladu vlastníckého práva a vkladu predkupného práva do katastra nehnuteľnosti zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.12.2013. Ďakujem pekne. Budeme hlasovať k tomuto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto iným uznesením, nech príjme ruku. 2. 3. Spolu. 4. 4. 5. 6. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Traja. Takže väčšinou... 10, 10, 10. Tak ešte raz. Poky sme to 2, 4, 6, 8, 10. Prosím vás ešte raz. Kto je za? 4. 7. Prepačte, dobre. Kto je proti? Stúšal sa hlasovania. Pán Slašťan, pán Petráš a pani Popová. Takže väčšinou hlasov bolo uznesenie schválené. No a je tu ešte jedno odkúpenie pozemku mestom Kremnica. A to je proste zrejme z nejakých historických dôvodov. Máte to na mapke, na
priestoroch alebo na okraji ľahkoatletického ihriska vyhliznutá parcela 1625/1, ktorá je v podstate v správe Rudných baní, štátny podnik, ktorý spravuje majetok štátu. A keď sme začali rozmýšľať o vybudovaní nejakého obchodného reťazca na tom pozemku, tak sme prišli na to, že je to tam takýto stav. Preto sme dali dotaz na Rudné bane, ja som tam bola napokon aj osobne rokovať, či boli ochotní sa tohto pozemku vzdať a predať nám ho. No a podarilo sa nám tento problém dopracať teda do tejto situácie, do tohto stavu, že my sme ten pozemok mohli kúpiť za kúpnu cenu stanovenú podľa znaleckého posudku. Neviem, pani Iringová, prosím vás, chcem sa len opýtať takú vec, že či toto je už definitívna cena, alebo Rudné bane ste s tým budú mať nejaký problém. Oni vlastne nechali vyhodnotiť tento znalecký posudok a podľa neho pripravili aj návrh teda tej zmluvy o kúpe kúpnej zmluvy, lenže nezáleží vlastne uzavretie zmluvy kúpne len na nich, lebo od nich to by si posunulo vlastne ministerstvo hospodárstva. Tak ak do toho neskúši, čo by asi nemalo, keď oni to proste odborne až podiaľ to pripravia, lebo zase tá kúpna cena návrhu, respektíve zmluve o budúcej zmluve je záväzná. Že musí zmluva o budúcej zmluve obsahovať, o akú kúpnu cenu je a mala by byť záväzná. Takže teda budeme dúfať, že ministerstvo hospodárstva si už neposlúši. Nemám s tým až 100% skúsenosť, ale mám za to, že by to malo potom byť záväzná. Dobre, ale z našej strany je vlastne takýto návrh, aby sme to odsúhlasili. Takúto cenu, hej? No tak to prešlo cez tie poradné orgány. Dobre. Dobre, takže dobre, bez DPH je to 4270 a z DPH je to 5124 eur. Áno? Celková cena. Takže otázka je, že aký je názor mestského zastupiteľstva, či kupovať ten pozemok alebo nekupovať. Pani Kirková, nech sa páči. My sme si cez ekonomickej komisii dali výstup, že odporúčame kúpu tohto predmetného pozemku, ale neviem, či na to máme peniaze, je to 5124 eur z DPH. A druhá vec je, že otázka výstavby obchodného centra na ľahkoatletickom ihrisku, či v momentálnej situácii je reálna. Takže keď vezmem tieto dôvody na zreteľ, tak myslím si, že v tejto dobe nie je potrebné ten pozemok kupovať, že vieme peniaze využiť na iné veci, ktoré chceme v rozpočte podporiť. Takže ja tento návrh aj napriek výstupu z ekonomickej komisie nepodporím. Dobre, ja som mala názor, že proste takéto nevysporiadané veci by sme postupne mali vysporiadúvať, lebo nevieme, možno sa tam nebude stávať reťazec obchodný, ale možno niečo iné a znovu narazí mesto na tento problém takéhoto nevysporiadaného pozemku. Je to zase vec do budúcnosti. A čo sa týka peňazí, no v rozpočte to zatiaľ nemáme takto narozpočtované, ale fyzicky peniaze máme. Pani, no a samozrejme, že zrejme tento rok sa to neudeje a dokážeme to potom skonsolidovať v rozpočte budúceho roku. Pán Božiš. Keďže budeme krátko odpoviem stanovisko pani Kirkovej, kde si myslím, že to nie je taká horúca téma, ktorú by okamžite riešiť, ako by sme naozaj mali fyzických voľných 5000 eur, tak aj keby som bol, aby sme to opravili buď investovali,
a to sú ešte kúpiť pozemok, ktorý si vyťahujú a zaujíte. Dobre, pani Popová. Ja prišli pána stanovisku pani Kirchovej a vzhľadom na to, že kúpa tohto pozemku nie pre nás momentálne dôležitá a vzhľadom na rozpočet, o ktorom sme sa bavili, nepodporím na odkúpenie pozemku. Dobre, ešte niekto. Nesúhlasím názormi našich kolegov, lebo naozaj treba riešiť veci, pokým sú dané. A kým to celé prejde, ja si myslím, že to bude tak rok trvať. Dobre, ešte chce niekto k tomu? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie a uvidíme, aký bude väčšina. Uznesenie číslo 215/13/12 vo veci odkúpenia pozemku v katastrálnom území Trebnica z vlastníctva Slovenskej republiky Rudné bane štátny podnik Havranské 11 97423 Banská Bystrica IČO 0007838 mestom Trebnica. Mestské zastupiteľstvo POHA schváluje poprvé. Odkúpenie pozemku parcelné číslo KNC 1625/1 zastávané plochy a nádvoria s výmerou 595 m2 v katastrálnom území Kremnica, mestom Kremnica a Rudných baní, štátny podnik Havranské 11 97423 Banská Bystrica IČO 0007838 za kúpnu cenu 4272 stanovenú podľa znaleckého posudku číslo 40/2013 vypracovaného inžinierom Milošom Račúnom znalcom bez DPH, DPH 20% 854 eur, to je kúpna cena z DPH 5124 eur. Po druhé, uzavriete zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi Rudnými baňami, štátny podnik Havranské 11 97423 Banská Bystrica, IČO 0007838, ako budúcim predávajúcim a mesto Kremnica, ako budúcim kupujúcim podľa predloženého návrhu POBE ukladá, Mestskému úradu oznámi uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A a konať vo veci odkúpenia pozemku po druhé. Zapracovať po obdržaní kladného písomného rozhodnutia Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky o udelení predkladajúceho súhlasu na uzatvorenie kúpnej zmluvy kapitálovej výdavky na odkúpenie pozemku do zmeny rozpočtu mesta Kremnica pre rok 2014. Zodpovedná inžinierka Nováková, termín 31.1.2014. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Pani Volková. 3. Je to dobré? Áno. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 1. 1. 2. Takže traja, kto je proti? Pán Petraš, pani Popová, pani Kirková, pán Boldiš, zdržal sa hlasovania, pani Krátková, pani Hlapková. Takže uznesenie nebolo schválené. Pani Krátková, môžem skôrako prejsť k ďalšiemu bodu, aby som sa chcela vrátiť predchádzajúcemu, keď sme hlasovali o predaji pozemku spoločnosti Remeslo, o konzultácii s odbornými zamestnancami, ktorí pozerali do zákona o majetku obci. V prípade, že ide o prevod majetku z obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa, o ktorých obecné zastupiteľstvo rozhoduje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Ak si dobre spomínam, 7 hlasovalo za, a to nie je trojpetinová väčšina všetkých, ale prítomných. Takže 7 bolo za. Áno. 7 bolo za. Všetkých by muselo byť 8. Tak opravujem sa do hlasovania. V takom prípade na uznesenie o predaji majetku spoločnosti Remeslo neschváli. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, teraz správy o hospodárení. Máme tu správy o hospodárení škôl a školských zariadení. Je tu aj pán riaditeľ a pán Zichler. Máte v tejto správe, prosím vás, niečo? Technickú poznámku 214. Áno. Uznesenie číslo 214
2020/13/12 o veci správy o hospodárení škôl a školských zariadení z radiovateľskej pôsobnosti mesta Krivnica podľa odnesenia mestského zastupiteľstva číslo 193/09/10 zo dňa 5.11.2009 za 3.4.2013. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správy o hospodárení škôl a školských zariadení z radiovateľskej pôsobnosti mesta Krivnica podľa odnesenia mestského zastupiteľstva číslo 193/09/10 zo dňa 5.11.2009 za 3.4.2013. Ďakujem. Prešli sme teda majetkové veci. Kto súhlasí s takým pozdením uznesenia, nech zdvihne ruku. Takže prosím, prezentujte sa. 6, 2. Kto súhlasí s takým pozdením uznesenia, nech zdvihne ruku. 2, 6. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie sme jednomyselne schválili. Dostali sme sa k bodu voľné. Dobre, prosím vás, v rámci bodu voľné tu mám pripravené ešte uznesenie vo veci finančného plánu spoločnosti Mestské lesy Krivnica. Ten finančný plán sme vlastne schválili aj na komisii pre Mestské lesy, takže už ho len musíme schváliť v zastupiteľstve. Neviem, že či vôbec o tom treba otvárať diskusiu, ale nech sa páči. Ak nie, poprosím prečítať nám na uznesenie. Áno. Je možné tento finančný plán schváliť aj v januári 2014? Nie, ale my sme ho už vlastne na konci schválili. Pani Jiringová, viete nám sa to poradiť? Vy ste aj členka dozornej rady, nie? No, je tu otázka zo strany pani poslankyne Popovej, že môžeme nie teraz, ale v januári schváliť finančný plán mestských lesov. Myslí pani inžinierka, rozmyslí, že sa prihlásil. Bolo nás z 13 poslancov 11 a myslím si, že pán riaditeľ mestských lesov nám podrobne prezentoval svoj finančný plán a nikto k tomu nemal žiaden príspevok alebo žiaden nejaký nevádz. Takže mi to zvláša, že prečo by sme práve teraz nemali nám potvrdiť to, čo sme, na čo sme sa tento týždeň pomôli. Ja môžem k tomu povedať len toľko, že za tie roky vlastne čo fungujú, tak nikdy nezačínali rok, takže nemali schválený finančný plán pred predchádzajúcim rokom. Ja si tiež myslím, že pre nich by to mohlo byť problém. Je to iné ako o rozpočte, lebo to je podnikateľský subjekt, ale nikdy tam nepracovali, tak neviem, že to nemá nejaké vážne dôležité, by bolo asi lepšie, keby pracovali už po rozpočte. Dobre, ďakujem pekne. Má ešte k tomu niekto? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 215/13/12 do veci finančného plánu pre rok 2014 spoločnosti Mestské lesy Krivnica SRO sídlo Zechenterová 347/29/7701 Krivnica IČO 31-600-182, ktorá je zapísaná v obchodnom registri vedenom na okresnom súde Banská Bystrica, oddelenie SRO, vložka číslo 1690/S, ďalej Mestské lesy Krivnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje finančný plán pre rok 2014 spoločnosti Mestské lesy Krivnica SRO s celkovým prínosom 3 292 350 € s celkovými nákladmi 3 280 300 € hospodárskym výsledkom zisk 12 050 € a s nájomným pre prenajímateľa mesto Krivnica 385 000 €. Budeme hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6. 2. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 2. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednoznačne schválené.
Takto sme sa dostali až k bodu interpelácie, takže nech sa páči, pokiaľ máte nejaké otázky, pani poslanci, pani Práčková. Chcela by som sa opýtať, čo sa týka také možno organizačnej náležitosti, že to na mestskom úrade rozhodne alebo povie, že na interpeláciu bolo ústne odpovedané dostatočne alebo nedostatočne a je potrebné ešte písomne odpovedať, že akým spôsobom prebieha takéto posúdenie. Ťažko možno povedať, či dostatočne alebo nedostatočne. Keď bolo odpovedané, tak... Tak sa má za dostatočne. V októbri som interpelovala skutočnosť využívania priestorov tu vo dvore mestského domu alebo mestského úradu súkromnou spoločnosťou. Interpelácie bolo teda uvedené, že mi odpovedala pani Dlhová a pani primátorka. Podľa môjho názoru pani primátorka nezodpovedala interpeláciu, ktorú som mala, pretože ja som si teda ešte prečítala aj zápisnicu z toho zastupiteľstva, či mi náhodou niečo neušlo. Tam pani primátorka konštatovala, že táto skutočnosť jej unikla, alebo teda ten stav, že nám unikol. Tak by som teda chcela poprosiť o písomnú informáciu, teda, že v akom je to stave, či teda je tam na námestiach, alebo nie na námestiach. Ak nie na námestiach, aké kroky sa podnikli od toho októbra, alebo teda ešte skôr mám tiež na to upozorňujú, možno v septembri, aké kroky ste teda podnikli na nápravu existujúceho stavu, pretože ste sami ste vtedy priznali, že vám toto uniklo. Prosím? Áno, áno. Takže by som vás poprosila o písomnú informáciu, teda, že aké kroky sa podnikli na nápravu toho stavu, ktorý tam nastal. A to v tejto veci zatiaľ. Nie je tu hlavný kontrolór, čo som nemohcela poprosiť o informáciu, teda o názor alebo o stanovisko. Takže aby bolo možné do zápisu dať, že by som v tejto veci chcela stanovisť aj hlavnú kontrolóra k využívaniu na nejakom mesta. Dobre. Potom by som chcela poprosiť, oslovili mňa obyvatelia objektu na Matunákovej ulici 379, to je ten stredný pánov. Vraj im tam, to teraz citujem, boli viacero stretnutí ohľadom riešenia parkovacích miest v tom okolí toho domu. Tak by som, nemusíte mi teraz odpovedať, ale aby ste vedeli tak nejak zosumarizovať, že aké rokovania tam boli a podľa možností, viem, že je teraz schválené nové VZN-ko, ide sa teda pripravila nová koncepcia, ale čo bolo doteraz, aké kroky boli podniknuté, aby som vedela zaujať stanovisko v tom probléme. To je stredný panel Matunáková ulica a okolie parkovania tam. Takže to asi na pána náčelníka, na pani vedúcu oddelenie výstavby. Dobre, ďalej, vrátim sa ešte k správe o plnení rozpočtu. Tam zo strany oddelenia výstavby bola uvedená taká informácia, že sme požiadali o niektoré platby, ktoré nám ešte neboli poukázané naspäť, 95% na riadiaci orgán, že sme niečo požiadali o platby. Že sme niečo, nejaké aktivity sme financovali z vlastných zdrojov a požiadali sme o refakturáciu na riadiaci orgán, aby nám vrátili 95%. Ide mi o to, aby sme dostali spätnú informáciu, že akým spôsobom je, teda kedy a aké ešte boli prežaté tie prospekty. Pani Sikorová to tam písala správne. Písomne. Dobre. Tiež by som chcela poďakovať všetkým zamestnancom mestského úradu a organizácií zriadených mestom za prácu, ktorú vykonali pre prípravu a organizačné zabezpečenie oslav výročia mesta. Mám tomu poďakovanie aj od delegácií partnerských, ktorí sa mali možnosť týchto oslav zúčastniť, takže poprosím všetkých vedúcich, ktorí viete, že ktorých sa to týka, že aby ste dohočili poďakovanie aj svojim podriadeným. A taktiež by som chcela poďakovať všetkým kolegom poslancom, ktorí sa venovali návštevám, ktoré sme tu mali pri príležitosti výročia. A na záver by som vás, pani primátorka, chcela požiadať o dodržiavanie rokovacieho poriadku, pretože v časti, keď mala vystúpiť pani Speváková, je to niekto iný, nie je to poslanec, a vy ste o jej vystúpení mali dať hlasovať poslancov. Takže ja som to nechcela hovoriť v tom okamihu, lebo by to bolo asi nie veľmi príjemné voči ľuďom, ktorí sa rozhodnú zastupiteľstvo zúčastniť, ale
máme pravidlá, ktoré sme si sami určili a ktoré by sme mali teda dodržiavať, aby boli rovnaké pre všetkých. Áno, ďakujem. Pani Volková. Chcem sa spýtať, či sa nejak postupilo od rokovania s investormi, ktorí chceli budovať hypermarket v Kremnici. Bola zriadená aj pracovná skupina, či to smeruje ďalej, alebo... Nie. Som sa chcela opýtať, v akom stave sú rokovania s investorom, ktorý má záujem vybudovať hypermarket v Kremnici, či sa to nejak posunulo ďalej, alebo nie? No, my sme s investorom vôbec nerokovali, lebo sme sa dohodli neskôr na COVID, aby sme sa mohli s investorom nejakým budúcim dohodnúť, tak musíme na schválené zmenia do pokryv územnému plánu. K tomu nedošlo, ako vieme, lebo ste sa nedohodli na tom, či lokalitu C, a to je výstavba alebo územná funkcia lakoatlantického úriska na vyššiu vybavenosť, či v kvalite alebo nie. Teraz postup do schváľovania územného plánu je taký, že tiež ste sa vlastne nevyjadrili, že ako máme ďalej postupovať, tak som požiadala pani inžinierku architektku Valkovu, aby zatiaľ smerovala tie rokovania s orgánmi len na tie tri lokality, ktoré sa mi zdajú, že sú vám jasné a na tých si sa vedeli nejak vzniesť. A tá lokalita C, čo sa týka lakoatlantického ihriska, zatiaľ prerokovávaná nemôže byť, lebo ste sa nevyjadrili, či čo chcete s tou lokalitou. Takže ťažko je prerokovať orgány, keď nevieme čo. A veľmi ťažko je rokovať s nejakým investorom, keď ani nevieme, či tam bude môcť byť investorom. Ešte ja sa potom pýtam v tej súvislosti, že pokiaľ stále si myslíte, že áno, hypermarket, tak prečo sme neodhlasovali kúpenie toho pozemku? Lebo to sa bude musieť vysporiadať. To sú všetko kroky, ktoré niekam vedú k nejakému cieľu. Pán Boliš. Ja by som mal dve otázočky. Prvá vec, a to teriem aj ako osobnú chybu. Ignorujeme schvaľovali prezidentko o parkovaní a to zveľa občanom, dokonca niektorí nám ako kolegom napísala mail, sa ozdalo, že okrem toho nového cenníka bola tam jedna položka, ktorá sa prehliadala a uvodila sa tam dosť veľká zmena, to je cena za parkovanie za dve parkovacie miesta, ktoré majú kúpené, že sa tam cena, preznám sa, že som ju predtým nepoznal, aby som ju nehľadal nejakých 30-35 eur zvyšil na 80 eur, čo považujú ľudia dosť za veľký skok, pritom žiadne plus od mesta nemajú, takže ja by som osem nenavrhoval, aby to oddelenie výstavy prehodnotilo, prípadne vedenie mesta, pretože je to naozaj príliš veľký skok podľa mňa. Takže, ale nepotrebujem teraz na to odpoveď, ale proste na základe pripomienok ľudí som dal súb, že to tu spomeniem a myslím si, že som musel si istotočný, pretože viac ako 100% je dosť veľa. Druhá záležitosť, viac ľudí sa ozvalo, to nemá byť kritika, ale skôr návrh, že v Kremnických novinách vypadla položka interpelácia občanov, že by boli radi, keby sa to tam vrátilo, ale s tým, že by tam boli aj napísané odpovede na interpelácie, ktoré sme mi dostávali mailov alebo poštou, alebo proste pri poštou, keď sme dostávali materiály, že by radi ľudia vedeli, že ako nám bolo odpovedané, keď sme predstavili ich ťažnosti. To je všetko. Ešte mám jednu prosbu, ale to poviem osobne, nebudem zdržiavať riaditeľovi technických služieb na riešenie jednej čistoty. To si myslím, že vieme vybaviť aj mimo tejto oficiálnej časti. Ďakujem. Pán Kríž. Ja sa nezvyknem prihlásiť, ale sa prihlásiť len kvôli tomu, že a ja som tým, že chcem poďakovať nielen zamestnancom úradu, ale všetkým tým, aj poslancom tým, ktorí sa podielali na organizácii výročia mesta. Myslím si, že to malo pekný rámec a aj takú peknú spoločenskú bodku to malo, hlavne to slávnostné mestské zastupiteľstvo.
Myslím si, že aj tí naši partneri boli spokojní a dneska sme aj dostali taký ďakový list z Nového Vyčina. Dovolím si potvrdiť, že pani Pračková aj pán Kríž sa asi zrejme rozumejú a aj pán Vojtko sa asi zrejme rozumejú po dlhoročných aktivitách pri organizácii takýchto kultúrno-spoločenských akciách. Ale ako vidno, aký sme rozdiel, pretože asi pred hodinou pán Vojtko povedal, že niektoré kultúrne podujatia v Kremnici alebo skoro všetky, aby som to nejak nezrekoval, skoro všetky sú zle organizované a medzi nimi spomenul aj výročie mesta. Ja tu nechcem miatať nejaké rány, ale len chcem poukázať na to, aký sme rozdielni ľudia. Čiže máme na to svoj hodnú pohľad, takže len taký pekný bod, že ďakujem ešte raz. Ale myslím, že to bolo celkom príjemné a celkom pekné. Pani Popová, nech sa páči. A ja som počas tohto celého roka, takže na každú zastupiteľstve interpelovala pána vedúceho oddelenia vedúcich služieb. Máme december a veľmi pekne sa mu chcem poďakovať za zrealizovanie všetkých tých prác, ktoré spravil a ktoré som ja interpelovala. Ďakujem, že teda sa podarilo spraviť časť múru na Kolárovej ulici a nehrozí tam zo súmúru. A pravdu tie dojavy, ktorá tam vznikla pred minulý rok. Ďakujem mu za to, že oslovil oddelenie oslovu kanalizácie, čo sú akcia, ak sa mohli. A tiež diera, ktorá vyzerala dosť hrozivo, je zabetonovaná, že zrejme to vydrží minimálne túto zimu. Ďakujem tiež za obyvateľov na Bystrickej ulice, na časť dobytovke a časť internátu Šupky, kde bola cesta vo veľmi zlom stave, dlhé roky, cesta je spravená, dokonca viac, ako som očakávala. A naviac ešte zaplatáme aj ďalšie jamy povyše, takže to veľmi ocenie. A tiež ďakujem za urobenie cesty k bytovke, bytovému domu na Hradbách, na Červenej meži, kde mnohé roky títo ľudia žili bez toho, že by bol aspoň chodný správny. Nie to zistí tak, ako sme predpokladali, ale určite je to o mnoho lepšie, ako mali. Takže ďakujem a ďakujem za svoj teraz roka. Moja druhá interpelácia sa týka tiež pána vedúceho a súvisí s zimnou údržbou ciest. Bolo nám predložené pohľada údržby ciest. Mám tam drobnú poznámku, ktorú som mala pripravené v období a chcem poprosiť pána vedúceho, aby cesta, prístupová cesta domov dôchodcov a domov sociálnych služieb sa dostala do tej prvej triedy úpravy z toho dôvodu, že sú tam ľudia, ktorí sú starí a je potrebné, aby sa tá stanica dostala včas. A tiež, aby mohli ľudí v prípade potreby odísť autom. Vychádza to z poznatkov pani riaditeľky domova dôchodcov, že v prípade, že táto cesta nie je v tej prvej etape úprav, stalo sa je, že sanitka tam by mohla prísť, prípadne sa len za auto nemohli dostať odtiaľ preč. Tak ak by sa dalo, tak zaist by som mala veľmi rada aj na obyvateľov domova dôchodcov. A ešte sa mi tam jednej časti, neviem, či to je správne, či to nie je len ako slabé vybudované, hovorí sa tam o úprave parkoviska Jelenie v čase konania trhov, že vlastne tieto trhy sú z parkoviska Jelenie, ktoré sú teda dolnú ulicu. Tak len takáto správa rovná. A ešte jedna posledná moja interpelácia sa týka nízkeho osvetlenia Štefánikovho námestia. Neviem, či si dobre pamätám, ale bolo nám povedané, že to je jedna z vecí, ktorá sa realizátorovi námestia vytýkala, že nie je dokončená. Takže či už toto môžeme považovať, že to je ako vybavená reklamácia, to je ako
sačičky, lampice sa prehrievajú, tým odchádzajú vlákna žiarovka. Takže to není si vymenený na nejaký dývod odber, ale po spodnej žiarovky, ktoré nebudú vytvárať také tie pohody, to... Dobre, takže je to taký, že som povedala, že je dosť vážny technický problém. Ja sa pýtam a opakujem moju otázku, alebo otázku poslancov, kto vyberal osvetlenie, toto drobné osvetlenie a kto ho schválil? Konkrétne chcem vidieť, kto vyberal tento druh osvetlenia a kto ho schválil? Návrhom o projekta. Tento druh, konkrétne tento typ osvetlenia, ktorý tam máme? Navrhol projektant? A ako je možné, že projektant navrhol osvetlenie, ktoré nezodpovedá tomu, kde je realizované? Projektant tvrdí, že to osvetlenie má certifikát na použitie vonku. Aj mám ten certifikát. Máme certifikát? No, tak je certifikované to. Tak certifikované môže byť, ale je certifikované na použitie v takomto... Na použitie bom. Exteriér. Tak to je takýto, to je exteriér. Máme ten certifikát a môžeme ho aj dostať na vyhodnutiu, treba na komisie výstavby. Alebo na kvalitu podniky generátor žiarovky. Žiarovky sú súčasťou bežnej rodiny. Ale budú tam asi iné žiarovky, tieto nekto. No tak tam budú iné žiarovky. Červené. Ďakujem. Ako povedala pani Dunová, stále tento problém riešime ako reklamáciu a vidíme, kam sa dostaneme od dodávateľa. Pani Kirková, nech sa páči. Ja by som chcela, teda nebudem opakovať poďakovanie po mojej kolegyni, ale chcem tiež vysloviť asi zhruba tieto isté slova a chcem oceniť dobrú spoluprácu a promptnú, keď sme niečo požiadali. Moja interpelácia teraz platí riaditeľovi technických služieb, aby ste vedeli, o kom hovorím. A chcem nadviazať na plán údržby ciest v tejto zimnej sezóne, ktorú sme dostali mailom. Sú tam určité priority, ale ja by som chcela nejakým spôsobom, aby sa do toho zaradili aj bočné chodníky. A konkrétne mám na mysli zo stanice tie bočné chodníky, ktoré sú celú zimu doznačne zľadovateľné aj v túto dobu, aj keď akože nie je sneh, ale proste zle sa po nich chodí. Čo keď je nejaká odozva od občanov, tak je to samozrejme posypané, ale bolo by dobre, keby sa to riešilo nejako preventívne, že nie až keď je zle a keď je ľad a keď pár ľudí padne, tak až potom to riešime, aby sme vedeli, že áno, je zlá situácia, tak to zariadme. Viem, že sa to rieši cez verejné prospešné práce, takže by som chcela apelovať týmto na nejakú súčinnosť, aby tí VPPčkari tam boli posielaní, nie o 10. do obeda, keď už vlastne všetci ľudia sú v práci a deti v školách, ale aby sa to nastavilo na nejaký rozumný režim. Nemusí to byť hneď na druhý deň, samozrejme, že my tiež sme v reálnom živote a vieme, že čo to obnáša, ale aby 3 dni neboli posypané tie chodníky, tak aby sa to nestalo ako minulú zimu. Takže chcela by som toto požiadať, poprosiť, apelovať. Tiež spadá do toho chodník od mestských WC po autobusovú stanicu, ten tiež býva veľmi zľadovateľný, samozrejme pešia zóna. Možno by bolo treba, aby sme častejšie všetci chodili pešo, a nie autami, vrátane vedenia mesta, aby sme všetci vedeli, že tak, keď je zľadovateľné, tak sa veľmi zle chodí, aby sme sa trošku žili aj do tých situácií ľudí, keď musia prísť na autobus a idú po čistom ľade. Takže to by som chcela poprosiť, aby sa súčinnosť a nejaká vzájomná informovanosť zlepšila. Chcela by som
samozrejme poďakovať za spoluprácu a aby nezabudol na tie veci, ktoré sa nezrealizovali, tie jamy a proste pagačka, čo boli interpelovaní a podobne, aby sa to v budúcnosti stalo. A ešte by som posledné chcela, technické služby majú na starosti osvetlenie mesta. Viackrát to tu bolo navrhované, aby sa nejakým spôsobom poriešilo aj osvetlenie na Eroha od Anna Kaponky, aby aspoň pár lamp sa tam nejakým spôsobom spojaznilo. Keby sa nad tým pouvažovalo a aby sa našlo nejaké spoločné riešenie. Svietia. Ja si myslím tiež. Ale málo, je to slabo osvetlenie. Od tej poslednej chaty na útipu na Hálodke v Bínu, od tej poslednej chaty mi osvetlené po most, po prvú chatu, na tento to máme ako my si zajedli. Či vy? Veď by som chcel, že by sa niečo také zajedlo. Bo on to má vlastne nie zo svojej... On teraz sa na dva pína. No to teraz napríklad prvýkrát počujem, že je to takýmto systémom viešené. Viacka sme to tu uvedli. Tak sme múdrejší, ďakujem. A ešte posledné asi na mestskú zeleň alebo na technické služby, už neviem. Jedná sa o stromy a také kríky v okolí, hlavne na bočných uliciach, v okolí elektrického vedenia, ktoré sú privádzané k domu. Keď je veľký vietor, oni sú blízko a vybijajú sa poistky, že proste tie ulice bývajú pri veľkom vetru často bez elektriky. Prvé. Že či proste dá sa apelovať na energetické závody, aby to prišli nejako ošetriť, alebo či je to v našej kompetencii, ale proste, aby sa to poopilo. Naše kompetencii to veľmi nie je. Ale možno ani nevedia, že to je tak proste. Im to povedať, že tuto a toto je to zlé a príďte si to spraviť. Môžeme im to povedať, čo je to tak. Ale neviem, od ktorá ulica sa jedná teraz No, Zechenterová, tá vrchná, nie tá okolo kina, tá vrchná určite. Bolo by to treba asi zmapovať. To je asi všetko, ďakujem. Dobre, má ešte nejaký poslanec nejaké požiadavky? Vy si stále milíte pojem interpelácie s požiadavkami. Interpelácie sú dotazy. Dobre, môžeme ukončiť tento bod. Posledný bod je záver. Vyhlasujem toto zastupiteľstvo za ukončené.